takže dneska si dáme pokračovanie minulého dielu a pokúsim sa dostať do Nedru a vylepšiť svoj dom. Poďme na to. Dobre, takže rovno by som si urobil kyblík a išiel pohľadať nejakú vodu, aby som mohol rozšíriť farmu a začal už konečne pestovať nejaké jedlo, lebo na tom nie som úplne najlepšie. To som presne chcel, aby sa niečo takéto stalo, ale našťastie mám zapnuté keep inventory, takže zase tak to nevadí, lebo mohlo mi to vypadnúť samozrejme aj mimo. Tak toho už asi neuvidím. Aspoň sa môžem pozrieť po tej vode a nemusím riešiť, ako sa dostať von. Možno sa pýtate, že ako dostanem vodu, ale ja to jednoduché riešenie. Mohlo by to byť aj cez cauldron, alebo presne cez túto vec, ktorú teraz práve vidím. Rozbijem lat a mala by byť voda, lebo je pod tým blok. Tak, výborne. A teraz sa už len dostať domov. Môžem si po ceste ešte nejaké aero naťažiť, nech mám do zásoby. Tak, opatrne domov. Sem. Som doma. Takže 1, 2, 3, 4, takže tu dám vodu a urobím si motičku. Zoberieme seedy, aj pumpkiny, aj normálne a ide sa sadiť. Svetlo to majú, ale môžem prijať ešte jednu torčku, to nie je problém. Tak. Dáme ešte sem a jednu sem. Vidím, že od minula sa mi tráva rozrastla, ale to už asi v minulom diele, iba som si toho nevšimol. No nie, asi dosť pravdepodobne. Ešte mám jednu torčku, tak ju dám napríklad sem. To je jedno. Vyhádžeme veci. Kyblík si zoberiem, keby som našiel ešte náhodou jednu vodu, aby som si mohol urobiť nekonečný zdroj. A... Au. A idem sa pozrieť po nejakom obsidiáne. Kde by sa mohol skrývať taký obsidian? Tu je spawner na pavúky a rovno vedľa neho je obsidian, ale ja neviem, jak sa k nemu dostanem teraz. Ešte na cave spiderov, takže ešte mi dajú aj poison. Keby som aspoň uhlie, tak si môžem urobiť torčky a... Aha, uhlie, len rovno vedľa toho spawneru. Choď preč, super. Nevadí, zatiaľ rýchlo by som mohol skočiť po to uhlie, aj tu vidím. Nech potom s tým nemám neskôr problém. A rovno si aj označím, že kde je. Že dáme sem jednu torčku a dáme pre istotu, no aj sem. Tu bol aj ten obsidian, tak si ho rovno zoberiem, skontrolujem, že či náhodou tam niečo nie je, čo by to mohlo zničiť alebo tak, ale vyzerá, že to pôjde. Prvý obsidian, druhý obsidian. Super, vidím, že to ide trošku ťažšie ako som... Diamanty rovno, tak môžem zobrať aj tie, vždycky sa budú hodiť. Výborne. Tretí obsidian, štvrtý, 5, 6, 7, 8, 9 a posledný 10. Takže už máme všetkých 10 obsidianov a už sa dostať iba domov. Tak som to úplne nemyslel, ale môžem to tak počítať. Tak a mal by som byť doma. Vidím, že moja farma prosperuje a urobím si tu niekde nether portal. Vyvážem všetky nepotrebné veci, tak a niekde tu zatiaľ urobím provizorne nether portal. Tak a tu bude provizorný nether portal. Tak urobím si rovno flint and steel a idem sa pozrieť do netheru. Nether je normálny, čo neviem, či je dobré alebo zlé, ale keď už vidím, ako vyzerá ten môj svet, tak som rád, že tu je to normálne. Tak to bola moja prvá úloha dneška a ešte musím splniť tú druhú, čo je zlepšiť si dom. Nemám moc materiálu na to, aby som ho nejako úplne skrášil, takže to urobím veľmi jednoducho. Tu mám rovno aj laták, zoberiem si kyblík a rovno ho aj zoberiem. Výborne, asi tu môžem rovno urobiť nekonečný zdroj. Tak a máme neobmedzené vody. A rovno aj prvý melón vyrastol, tak ho rovno zoberiem, dám ho zatiaľ do truhly, aby som to tu zatiaľ mohol zväčšiť. Čo? Rovno ten istý melón? Ešte si trochu zväčším strop, aj keď nemám úplne najviac toho dreva, ale aspoň takto to na začiatok môže stačiť. Zas ten istý melón? Toto je jak možné? Pretože on tu má ako jediný svetlo, ale dám im tu trošku viacej svetla, nech si aj oni nesťažujú a môžem pokračovať. Presunieme pec a crafting. Máme hotovo. Tak. Vlastne ešte môžem urobiť strop, takže ho idem tiež prerobiť.
Rovno ďalšie 2 melóny. Bum. A celý strop mám hotový. Tak tu sú moje krásne schody, ktoré potom určite prerobím, lebo vyzerajú strašne, ako celý môj dom, ale to si nikto nemusí všimať. Ale dneska už ich prerábať nebudem, lebo dneska som už to urobil veľa, takže ďakujem za pozretie a zdar.